aj môjmu kameramanovi sa to stalo, že jednoducho išiel, točil a zrazu nebol. Dámy a páni, ahojte, sledujete ďalšie pokračovanie relácie FS Talk. Dnes tu máme slovenského známeho DJ-a a kráľa mashupov, DJ-a Johnny od The City. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si ho prijal. Ideme si teda vyspovedať ako každého z našich hostí. Začneme tak od úvodu tvojej DJ-skej kariéry. Kedy bol ten začiatok a prečo si sa vôbec dostal tej myšlienke, že áno, budem DJ? Tak akože mňa to v hudbe ťahlo už odjak živa, od malička. Ja som hrával na španielskú gitaru najskôr, potom som presedlal, keď som mal 15 a gitaru som dal do púzdra a začal som v podstate DJovať, ale chcel som povedať, že som si zakúpil nové prvé playere, ale to tak nebolo. Moje prvé prehrávače boli dva diskmeny. Takže to boli moje začiatky a v podstate mňa to tak akože začal baviť. Ja som sa začal hrať v jednom takom softveri, kde som si mixoval tracky a v podstate púšťal som to potom spolužiakom na koncoročných výletoch. To boli také moje začiatky. Takže... Ako teda dlho si v hre? No, keď... s tým, že si hovoríš, že áno, som DJ. 2000, takto. Tieto začiatky boli tak 2001, čiže to už je dosť, 19 rokov. No ale tak reálne v kluboch som začal hrávať 2008. Takže to bolo, 2008 bola moja prvá klubová akcia. Potom pomaličky tie kluby pribúdali a v podstate sa to dostalo do toho štádia, kde som dnes. Kde bolo to prvé hranie? V 2008 alebo... Hej, no akože prvé také hranie pre takú širšiu verejnosť, lebo ja som od 2001 do 2008 som v podstate si prešiel takou érou súkromných akcií. A od, ja neviem, boli to neviem, imatrikulácie, stúžkové, svadby, nejaké oslavy, súkromné party s kamošmi a tak ďalej. Čiže toto bola taká 7-ročná dráha. Tá prvá taká verejná akcia, to boli práve imatrikulácie, čo som zmienil. To bolo v tom roku 2001. Asi pre, ja neviem, možno takých 200 ľudí, a to som bol taký vyhúkaný chlapčak vtedy. A pripravoval som sa na to asi mesiac. No, dobre, že si tak vedel skoro o tom, že to vôbec bude. Pravda, no, ale v podstate prvá klubová akcia bola 2008 v Mlynskej doline, v klube, ktorý sa volal Alibaba, teraz už je zavretý, už niekoľko rokov. No a tam má vlastne jeden chalanisko, vtedy to bolo dokonca, tam bol taký príbeh za tým, že ja som mal narodeniny a moji spolužiaci, keďže sme sa tam chodievali baviť, mi vybavili u manažera, u DJ-a, že aby som si zahral na nejakú polhodinku. Takže to bol ako taký darček pre mňa, takže vtedy som si zahral, tam si vtedy vypýtal odo mňa číslo ten daný manažer a v podstate prešiel týždeň a už mi volal, že či môžem vtedy a vtedy zhrať. Tady sa hneď na poprvom hraní. Tak, zjavne to bolo OK, no a zapáčil. A už potom v podstate tam som začal hrávať, potom prišiel ďalší klub a veľmi pomaličky to v podstate rástlo do nejakého roku 2000, by som to povedal, 2013, kedy som v podstate hrával po väčšine v kluboch alebo v podnikoch pre jednu nemenovanú, neviem či môžem hovoriť alebo nie. Môžeš, kľudne. Hej. A pre takú v podstate širšiu sieť reštaurácií a klubov, hlavne v Bratislave vtedy bola Medusa Group. No a ona mala viacero takých aj nočných podnikov, čiže tam ma potom akože som rotoval v rámci tých klubov. No a potom neskôr, keď som začal robiť mashupy, k tomu sa asi dostaneme, tak si ma začali volať aj vlastne pomimo. A začal som hrávať vlastne v podstate po celom Slovensku. Ale išlo to veľmi, veľmi pomaličky. Takže... Ale že v tejto Meduze si bol taký špecifický, že hral si úplne niečo iné ako tí DJ, ktorí... Akože ja som bol primárne teda akože komerčný DJ, však dal by sa povedať, že aj stále som, ale vtedy to bolo také, že naozaj som hral vyslovene komerciu, čiže čokoľvek, hip-hop, niečo z nejakého komerčného house-u, aj oldisky som zahral a tak ďalej. A postupne som sa ale do 2011, 2012 som sa
Tá 2011 sa mi teda viac začal páčiť práve ten houseovejší štýl alebo elektronický. A začal som tedy chodiť na festivály, takže to ma dosť ovplyvňovalo. No a od, ja neviem, ten prelom, tak 2012-13, kedy som už teda 80% mojich setov boli hlavne teda, bol hlavne o elektronike. No a teda potom neskôr už to prišlo tak, že som hrával iba elektroniku. Ale bolo to možno aj tým, že si predtým hrával tie, ako si hovoril, svadby a takéto tieto súkromné akcie. Ja som tak sa... si mal nejaké také tie overené topky, že áno, toto mi na týchto akciách išlo. Tak preto si možno aj hrával na tých klubových akciách, že vedel si si dovoliť alebo postaviť to aj za tie oldisky, ja. Čo možno niektorí DJ si nevedia predstaviť, že by mali hrať na svojej akcii. No ja som sa nikdy nešítil tej komerčnej hudby, lebo mi sa vyslovene tá komerčná hudba páčila, hej, vo všetkých smeroch. Čiže ja som nejakým spôsobom stále išiel podľa toho, čo sa mi páči, hej. Málo kedy som hral niečo, čo sa mi vyslovene nepáčilo, ak vôbec som to niekedy takto akože hral, väčšinou to boli práve veci, ktoré sa páčili aj mne. No a, ale postupne som sa ja teda vyvíjal hudobne a keď som si mohol dovoliť, tak som v podstate zahral viac elektronicky a išlo to akože pomaličky, až sa to nakoniec zostalo tam, kde to je. Čiže si to riešil podľa nejakú publika, že či si dokážeš dovoliť zahrať viac elektroniky alebo viac... Aj v podstate tak. To publikum bolo stále komerčné, to znamená, že musel som im to dávkovať tak, aby to bolo OK. A tým, že v podstate kombinujem, hlavne mashupujem, tak každý ten mashup má nejaký komerčný prvok, čiže aj keď hrám relatívne dosť elektronicky, stále to tí ľudia dokážu pochopiť. Vieš si to ešte teraz predstaviť, že by si išiel hrať, dajme tomu, oslavu alebo svadbu? Á, jasné. Akože občas sa to aj deje. Niekedy mi, akože dobre, poviem to tak, že oslavy, nehrávam svadbu, si zahrám jednu, možno dve za rok, také, že keď mi zavolá naozaj nejaký známy kamarát alebo niekto, koho dobre poznám a chce vyslovene mňa, tak si idem zahrať, ja s tým problém nemám. Je to... ladená oldisovo, alebo berú ťa s tým, že áno, už si ten nový Johnny the City a hráš viac menej tú elektroniku a chcem počuť to, alebo sú to práve tí starší kamaráti, ktorí ťa poznajú možno ešte z tých minulých časov a chcú takúto klasickú svadbu, kde sú aj ľudovky, aj oldisky, aj... Tá svadba je, myslím, že jasná, tá je v podstate vždy smerovaná oldisovo, ale ono je to tak, že príde nejaká neskôršia doba, povedzme, že 12 hodín, 1 hodina a povedia mi, že Johnny, poď si zahrať svoje a potom už má s tým. To už sú tí skore narodení doma alebo na izbách spia, takže im to nevadí, ale keď hrám svadbu, tak je to vyslovene, že naozaj svadba. Ale nám z osobnej skúsenosti vieme, že keď vieme podať tú hudbu, aj možno tú elektronickú, aj keď sme není taký, že zastanca ja, alebo mená tie, ktoré hrajú vyslovene tie elektronické žúrky, tak vedia si na to v podstate uletieť aj tí skôr narodení. Je to pravda, pokiaľ sa to podá správne a postupne sa to dávkuje, tak aby sa ten človek namotal, hej, tak sa to podľa mňa dá úplne v pohode. Hej, teda keď už ideme nejakému tomu tvojmu vývoju tej DJ-skej osobnosti, komu by si sa tak prirovnal z tej slovenskej scény, alebo kde si spomínal, že si navštevoval veľa festivalov, že či tam si našiel nejakú tú inšpiráciu, že áno, teraz pôjdem viac do tej elektroniky, alebo bol to niekto priamo zo Slovenska? Ja som sa inšpiroval teda hlavne v rámci toho, čo som hrával a ako som vytváral tie kombinácie a mashupy, tak som sa inšpiroval hlavne teda zahraničnými interpretmi. A či už som teda akože chodil na festivaly, čiže priamo aktívne som tam bol a mal som možnosť to vypočuť a aj vidieť, že ako ľudia reagujú na tie dané veci. Ale samozrejme dnes potom to prišlo, že jednoducho boli nahraté sety a človek počúva veľa, veľa setov, veľa, veľa inšpirácií, veľa, veľa kombinácií, ktoré sa mu páčia. No a to boli hlavne teda zahraniční interpreti, takže niečo bolo málo možno zo Slovenska, ale fakt, že to bola, ja neviem, 5% zvyšok, to bol proste svet. Je niekto taký na slovenskej scéne? Alebo povedz možno aj z zahraničnej, že komu sa tak by sa vedel najviac prirovnať? Či už štýlom hrania, alebo žánrovo? To je ťažko povedať, akože takto na Slovensku asi najbližšie si myslím mne je David, čiže DJ Dave z Ministry, potom prípadne ešte Andy. Andy hrá veľmi podobne, tiež z Ministry chalanisko. Mm-hmm. No a čo sa týka tých svetových mien, ťažko povedať, no lebo ja si po väčšine beriem od každého niečo, to znamená, že ten štýl je taký kombinovaný.
ale je veľa rôznych DJ producentov, ktorí ma veľa inšpirovali aj počas tej dráhy. Veľmi, veľmi sa mi páčilo, či už produkcia alebo kombinácia od Denika. Predtým veľa, veľa vecí bolo aj od Hardwella, neskôr prešlo do takých tvrdších vecí, to už nebolo moc pre mňa, ale je tých interpretov naozaj veľa niečo, veľa vecí sa mi páči napríklad aj od Armina, veľa vecí sa mi páči aj od takých menej známych chalanov ako napríklad Teamworks, Matisse & Sadko a tak ďalej, či je tam to spektrum, ale aj napríklad Martin Garrix, to spektrum je tam veľmi široké a keď sa mi jednoducho niečo páči, tak si to vyberiem, nakombinujem to a hrávam. Dobre, Tom, ako počúvaš tieto svetoznáme mená, možno pre niektorí nie sú až tak známi, používaš takú momentálnu vychytávku, no už poznáme dlhšie, ale používaš Sazam? Kto nepoužíva? A kto povie, že nepoužíva, tak klame. No, jasné, jasné, ale to je tak, že ja napríklad veľmi často šazamujem vec, keď niekde počujem a pritom v podstate potom zistím, že ja už ten track mám dokonca v počítači, že už ho mám proste zakúpený, stiahnutý. Takže, lebo tej hudby je strašne veľa, ale samozrejme, ako, myslím, že ako každý. Ale je to o tom, že ti ho podal tak, že si dostal nejakú inú emóciu popri ňom a neuvedomil si. Napríklad, no. Tak to je. Keď je rozbehnutá klubová sezóna, alebo teda normálne fungujeme, nie teraz počas tejto koronakrízy, myslím si, že tej elektroniky alebo tej muziky máš niekedy aj dosť, že v rámci takého voľného času, čo je taký hudobný žáner alebo štýl, ktorý počúvaš niečo iné okrem tej elektroniky, či je? No priznám sa, že fakt, že 90% toho, čo počúvam, lebo naozaj je toho veľa, tak je práve elektronika, ale občas, keď idem o tom, tak si vypočujem čokoľvek, zapnem nejaké radio, alebo keď vidím nejaký album v rámci možno kľudne aj nejaký hip-hopový, alebo čokoľvek iné, nejaký popový alebo popovejší album, tak je vždy dobre si, alebo teda rád si to vypočujem, lebo človek naberá inšpirácie naozaj z rôznych smerov a prečo nie. Ja si myslím, že toto sa viac umocní v momente, keď začnem, teda už to trvá nejakú tú chvíľku, ale keď začnem produkovať, lebo tam naozaj bude tej inšpirácii treba viac, nielen v rámci elektroniky, ale aj iných štýlov, takže áno, vypočujem si rád, ale je toho, dalo by sa povedať, že minimum. Takže máš aj tú tendenciu, že by si možno raz okúsil aj tú vlastnú produkciu? Áno, akože chystám sa na to už veľmi dlho. Ale áno, v podstate momentálny plán je, že začať ešte tento mesiac, takže... Tak v podstate času máme dosť, takže... Momentálne je na to času dosť, takže ak nie teraz, tak už asi nikdy. Hej, kam chodíš na také aktuálne novinky z tejto hudobnej scény? Možno prezradia našim sledovateľom, že nejakú stránku, že kde aj oni môžu objaviť tú aktuálnu novú hudbu. No takto ja počúvam podcasty, alebo teda akože pravidelné hodinové sety od rôznych interpretov. Je ich asi 12 a vychádzajú takmer všetky na týždennej báze. Tie počúvam pravidelne, to znamená, že ja povedzme, že príde nedeľa, sadnem si za počítač, dám si slúchadka a počúvam proste 10 mixov. A kontrolujem to sam cez takú stránku 1001 tracklist, to znamená, že viem presne, čo hrajú. Keď sa mi nejaký track páči, tak si ho zapíšem do takého zoznamu, čo mám a v podstate potom, keď dopočúvam, tak idem podľa toho zoznamu a čo sa dá, tak to si v podstate zakúpim alebo stiahnem. No a čiže tej hudby je veľa, hej, a potom obrovskú databázu trackov, z ktorej potom následne ešte vyberám to najlepšie, čo budem hrať. A zase ďalšie veci, ktoré budem s niečím kombinovať. Tí interpreti menej vydávajú v tomto období? Čiže v podstate není to komu prezentovať a tie veľké mená v podstate fungujú z toho veľkého sveta alebo festivalového, že tam si prezentujú hlavne tú hudbu? Či teraz je nejaký takýto pokles? Toto som práve, že nič také... nič také som nepostrehol, mne sa skôr, akože ja si osobne myslím, že teda interpreti teraz sú viac v tom štúdiu a viac makajú. Vidím to na sebe, vidím to aj na chalanoch v rámci Slovenska, však každý teraz dáva storky, že teda akože produkuje alebo niečo vytvára a tak ďalej. To znamená, že podľa mňa teraz je dobrý priestor na to vytvoriť niečo nové a
Nemyslím si, že to je len u nás na Slovensku, osobne si myslím, že to je globálne. Takže podľa mňa to nestojí, skôr si myslím, že teraz sa vytvára veľa, veľa nových vecí. A dávajú to aj von? Alebo si to skôr chystajú? Tie releasy podľa mňa sú nastavené a idú ďalej. Akože v rámci toho, čo počúvam, nevidím nejaký pokles. Podľa mňa je to úplne na bežnej báze. Ten systém produkcie a vydávania trackov podľa mňa sa nezastavil tam ide ďalej. Akurát na akciách sa nehrá a aj to je už teraz také, že tí interpreti sa prispôsobujú a snažia sa teda akože hrať pre tých ľudí nejak inak, či už je to live streamovo, ale teda po väčšine live streamom, ale z nejakých iných miest, čiže napríklad na Vecku hrajú alebo tak. Ako vidíš klubovú alebo festivalovú sezónu? Dúfam, že budeš optimistický. Ja dúfam, že teda cez leto aspoň niečo bude, že aspoň niečo z toho osobne si nemyslím, ale že nejaký festival bude alebo teda... No festivály sa nám pomaly rušia. Či už bude nejaký priestor. Momentálne tie festivály sa rušia, to znamená, že osobne si myslím, že ani na Slovensku sa tomu nevyhneme. A bol by som veľmi rád, keby že si zahráme už cez leto. Ale vrátam aj s tou možnosťou, že leto ešte bude zlé a pravdepodobnejšie to začne asi až po lete, čiže v september. Ale ako pevne verím, no to leto je pre každého z nás vždy veľké a ako bol by som veľmi nerád, kebyže sa tie akcie nakoniec zrušia a to leto bude bez akcií, ale rátam aj s touto možnosťou. Máš nejaké projekty rozbehnuté a máš aj niečo nové, čo chystáš? Momentálne v podstate veľmi dlho mi trvalo, kým som si pripravil veci na novú epizódu Mashup Avenue, to znamená, že to je momentálne moja priorita. V podstate pracujem na tom aktuálne už vyše mesiaca. Prerábal som, dokončoval som nejaké mashupy, robil som nové kombinácie. Teraz budem mať vlastne, budem mať v priebehu následovných pár dní hotový balík 30 mashupov, ktoré chcem v podstate zmixovať a urobiť z toho novú epizódu Mashup Avenue. Dva týždne potom, čo pôjdem on na Mashup Avenue, tak plánujem spustiť takú ako keby podprojekt Mashup Avenue, bude sa to volať Mashup of the Week. A to bude v podstate niečo také, že každý týždeň pôjde von jeden mashup konkrétny a na všetky sociálne siete to budem dávať von. A súvisí to hlavne s tým, že v rámci kontentu hudobného, ktorý som vlastne dával von, to bolo naozaj nie veľmi šťastné riešenie, pretože naozaj dlho Mashup Avenue nešlo von, to znamená, že takýmto niečím v podstate budem mať nejaký pravidelný kontent, čiže každý týždeň niečo pre tých ľudí pôjde, čo bude lepšie aj pre nich. Bude to aj na stiahnutie napríklad? Bude to pravdepodobne tak, že daný moment, keď to pôjde von, to na stiahnutie nebude, ale budem to potom dávať povedzme kvartálne von, to znamená, že po 3 mesiacoch, to bude nejakých 12 mashupov, to potom buchnem to do balíka a pôjde to ako pack von. Lebo je lepšie, keď si to aj pre seba v podstate tie veci nechám ako exkluzívne. Budem ich v podstate aj ja omielať, prípadne to rozpošlem chalanom nejakým, ktorí by to mohli tiež akože hrať. Ale celkom taký pek, že vyslovene pre verejnosť asi budem robiť raz za 3 mesiace. Máš niekoho z hudobnej sféry, s kým by si chcel spolupracovať? Alebo možno si už s niekým spolupracoval, bol to pre teba taký malý splnený sen? Ale máš určite nejaké ďalšie vízie, s kým by si chcel ďalej? No tým, že v podstate tú produkciu som ešte nespustil, ale plánujem, to je inak ďalšia vec, potom ešte budú week, naozaj spustiť tú produkciu a do leta niečo spraviť. A tak som v podstate spolupráce hudobné ako také som nemal, skôr to bolo také, že možno interpreti alebo teda producenti, či už napríklad teda domáci boli, tak som sa snažil spraviť vyslovene nejaký mashup z nejakého ich tracku. S Drahošom to bolo napríklad, z Lugošových trackov som robil nejaké mashupy. Čo sa týka do budúcna, určite v rámci produkcie chcel by som mať spolupráce a sú aj istí chalani, ktorých na 100% doslovím na spoluprácu, ale to si nechám ešte vedia pre seba. O tom a chceli byť spolu s tebou do toho. Niektorí vedia, niektorí nie. Ale sú to aj zahraničné mená?
Sú to slovenské, ale je slovenské a české. Hej. Ale čo sa týka zahraničia, tak to je taká vec, že pokiaľ človek tú produkciu nerobí, tak nevie, aké možnosti bude mať. To je vyslovene otázka v ďalekej budúcnosti. No, ďalekej, jednoducho. O tom človek ešte nevie. To je v rámci tej slovenskej spolupráce, ale čo sa týka zahraničnej, to už ukáže čas, že či sa to... Tak treba sa najprv s tým aj zoznámiť a začať najprv, myslím si, že tu u nás a... No nie je to jednoduché, no, všetci určite vieme, alebo teda aj chalani vedia veľmi dobre, že aké to je ťažké vydať niečo na nejakom labeli. A ono v podstate, problém je v tom, že chalani keď sedia v štúdiu niekedy, alebo aj tí úplne mladí samozrejme urobia track, ktorý môže byť aj relatívne zaujímavý, pre nich je to samozrejme niečo veľké a chcú to vydať, ale naozaj tej hudby je neskutočne veľa, je tu neskutočne veľa producentov, ktorí robia hudbu a to sú fakt, že tisíce trackov, čo dostávajú denne, možno aj viac, tie vydavateľstva a niekedy, ale teda väčšinou je to naozaj o šťastí, že ten niekto, či zo Slovenska alebo z inej krajiny, ich track teda osloví to vydavateľstvo a nakoniec to vydá. Preto možno si myslím, že... Možno aj marketingu, že... Môže to byť aj tak. To len tak hej, no osobne si myslím, že samozrejme dneska je to aj o peniazoch, pretlačanie cez peniaze je jedna z možností, ale ja osobne som vyslovene proti tomu, lebo keď to niekto tlačí cez peniaze, tak... Možno potom, to nie je zase tá kvalita. Potom jednoducho to nie je o talente, ale je to o tom, že kto koľko má peňazí a koľko do toho investuje. Ale preto napríklad som sa veľmi, veľmi potešil, keď napríklad Dugoš s Osikom vydali na Hexagone track Incognito, čo si myslím, že bola neskutočná vec, pretože to je naozaj obrovitánsky úspech na Hexagone vydať niečo, ešte že to boli Slováci. Bolo to o šťastí? Ja viem presne ten príbeh za tým a bolo to z časti aj o šťastí, bolo to aj o kontakte, peniaze v tom nehrali absolútne žiadnu rolu, ale track je dobrý a právom je na Hexagone, takže... Už na začiatku som povedal, že si na Slovensku kráľ mashupov. Mohol by si ľuďom, ktorí nás sledujú, vysvetliť, čo je mashup, aby sme len tak celý čas o tom nehovorili. A možno oni niektorí nevedia, že fakt, že čo je mashup? No tak mashup je, pre tých, ktorí nevedia, tak mashup je kombinácia dvoch a viacerých trackov. A väčšinou je to, väčšinou sa ten mashup robí, dá sa samozrejme aj nahrať live, čiže priamo live hraním, cez prehrávače, počítač a tak ďalej, alebo sa urobí v softveri tá kombinácia. Môže to byť napríklad, samozrejme tých kombinácií viac, a väčšinou je to o prelínaní tých trackov. Najčastejšie sa používa kombinácia nejakej instrumentálnej verzie tracku a nejakého vokalu alebo akapely z iného tracku. To je v podstate mashup. Iné kombinácie sú napríklad také, že sloha je z jedného tracku a refrén je z druhého, alebo teda tá build-upová časť v elektronickej hudbe je jeden track, ale drop je už vlastne zase úplne iný track. Zmixuje sa to tak, že to znie ako keby to bol nový jeden track a to je mashup. A to ja robím. To už v takých zložitejších kombináciách, ale to je taký ten princíp mashupov. Máš ich aj nejako spočítaný? Že mám toľko to mashupov? Alebo tam odhadom, že koľko si ich spravil? Neviem, mal strašne veľa. No ja keď som to tuším naposledy nejako rátal, tak neviem, okolo 500 možno. Z tých, čo sú zverejnené, lebo určite máš niektoré také, že vo svojom publiku? No tak zverejnených mám, ja neviem, možno 300, 400, ale a samozrejme, že robil som si z nich iné kombinácie, možno aj viac. Cez 500 ich je určite už teraz. Kde si môžu ľudia túto produkciu vypočuť u teba? No v podstate najviac toho mám na SoundCloude. Tam nájdu takmer úplne všetko. Ďalej momentálne je to na Spotify profile, alebo teda podcastovom Spotify profile, ktorý sa volá Mashup Avenue, a takisto ešte na Apple podcaste sa to dá vypočuť, ale momentálne mám už aj nejaké veci na YouTube, však je tu pomocný Google, ale tak väčšinu z toho je teda na SoundCloude. Hej. Keď chcú, tak tam nájdu. Takže sledujte teda tam Johnnyho produkciu. V akom programe produkuješ?
No, ja používam... Lebo spomínal si, že dá sa to aj live, že robíš to niekedy aj takto, že dám si nahrávanie alebo nejaké nahrávatko na Mixpult a spravím to live. A... Takto, akože v rámci nejakých nahratých setov sa to dá robiť, ale keď chcem mať vyslovene, že vyhotovený mashup ako taký, tak nahrávacím procesom to nejde, pretože ten mashup nie je v dostatočnej kvalite, čiže treba to urobiť cez software. A ja konkrétne používam dva. Jeden z nich je Ableton, kde si upravujem niektoré zvuky, prípadne tracky, časti trackov a tak ďalej. Tie si potom následne exportujem do Adobe Audition, kde ich potom finalizujem tie mashupy. Čiže samotný multisession, alebo teda samotnú tú skladbu toho daného mashupu, to znamená, že tracky do seba dávam v tom Adobe Audition, ale tú istú prípravu predtým robím v Ablotone. Prečo to nerobím všetko v Ablotone? Vysvetli, je preto, lebo to je ale iba závisí to od chuti, alebo od toho, ako to vníma daný človek. A keď som robil v podstate exporty, alebo tzv. Mixdowny, alebo bouncy, to je, že už to vlastne zmixuje a ten daný program, tak mi to kvalitatívne, zvukovo mi to nevyhovovalo. Aj po nejakých dodatočných úpravách, neviem v čom to je, jednoducho ten samotný... Ten program si tam nejako sám... Si to upravil? Proste samotný mixdown toho daného mashupu mi zvukovo viac ladí s Adobe Audition. A preto som vlastne ostal verný tomuto programu. A tej postupnosti, ako má zaužívané. Takže nie je to také jednoduché spraviť 500 mashupov. Není sranda. No, každý má na to svoje páky, svoje metódy. Veľa ľudí robí v FL-ku, v tých DAV-ov, alebo teda tých Digital Audio Workstation je veľa. Čiže každý je zvyknutý na niečo svoje. Ja osobne používam túto kombináciu a som s tým spoko a naozaj už týmto procesom prešlo viac teda ako 500. Vidíš tú svoju produkciu? Je možno aj nejaký taký label, že na takéto mashupy? Osobne si myslím, že nie je na to nejaký extra dôvod. Kedysi dávnejšie akože vychádzali alebo sa releaseovali aj mashupy ako také. Dneska je to skôr riešené tým spôsobom, že sú istí možno interpreti, ktorí sa vyslovene vyznačujú mashupmi. Sú to napríklad DJs from Mars, B-Redder, tých interpretov je viac a oni vyslovene, že vydávajú packy, alebo teda mashup packy, ktoré pravidelne podporujú iní veľkí interpreti. Napríklad je Rudy J, to je taký typek z Talianska. No a v podstate toto asi stačí, jednoducho nedokáže niekto len proste vydať nejaký mashup, ktorý je urobený z nejakých vecí a akože teoreticky si to viem predstaviť, že by to bolo z jedného labelu, ale na čo keď tej hudby je veľa, proste ľudia bážia po novej hudbe, čiže to je to, čo by sa malo vydávať. Mashupy sú už len ako taký dodatočný produkt k tomu, aby proste to hranie bolo pestrejšie, aby to bolo zaujímavejšie. A sú to naozaj chalani, ktorí to robia veľmi dobre na svetovej úrovni. Je tam veľká podpora od veľkých interpretov. No a potom vlastne tí iní chalani, ktorí možno sa snažia tiež robiť mashupy, sa možno aj snažia na nich nejako nakontaktovať, aby im pomohli, podporili. Robí sa to už tiež kolaboráciou, že daný človek urobí mashup. Dopíše sa tam meno jednoho z týchto väčších mashupérov a potom sa to posiela do mashupeku. Neviem, ja som nejako toto až tak nemal záujem. Mal som už aj ja nejakú podporu mashupov v rámci nejakých mien, ale nejak som to nakoniec neriešil, čiže idem si vlastne len takú svoju dráhu. Hej, hovorili sme teraz o takých všelijakých zahraničných anglických slovíčkach, ktorý možno veľa Slovákov aj nerozumie, takže ideme na to, čo Slováci poznajú. Ideme sa ťa spýtať tak osobne, že čo na party piješ? Alebo aký je tvoj obľúbený drink? Dobre, že sa nespýtal, že koľko pijem. Aj to je ďalšia otázka. Dobre. Momentálne je gin tonic najčastejšie. Ale na koľko? Koľko dáš? Nie, vidíš to inak, teraz je
správna chvíľka na to, aby som prezradil, že som momentálne viac ako mesiac bez alkoholu. Všetci. Nie, naozaj, no. Ja som po minulom lete som si povedal, že si dám mesiac pauzu, ale keďže akcie pribúdali, tak v podstate sa to nedalo. Teraz ako sedím doma, tak sa, to dalo, sa to dalo využiť. No ale dal som si predsavzatie, že kým nevydám Meša Bevenu, tak proste ten alkohol nepôjde. Tak prečo sa s tým ponáhľaš, aby to vyšlo rýchlo? Ponáhľam sa, lebo už hej, už to chýba. Stále si bol gin tonikový? Nie, on to prechádzalo postupne. Predtým som pil veľa kapitána, alebo rumy, ako také. Napríklad na vodku som nikdy nebol, predtým Cuba Libre, predtým nejaká hruška padala a tak. Ale vždy si človek rád vypije pivko, no a keď sa to viac roztača, tak už sa ide po takom dobrom jedle určite pivko dobre padne, tak ďalšia otázka, obľúbené jedlo. No a to akože jazím všetko. Ale ja som videl aj na Instagrame, áno, aj na sociálnych sieťach, že jasné. Inklinuješ k azijskej kuchyni. Všelijaké tom jam a neviem, aké polievky uvaráš aj doma. No hej, no ja si doma robím ramen. Už ho mám tak vyšperkovaný, že v podstate pomaly každého, koho poznám, už sa zastavil a ochutnal. Takže hej, no ramen momentálne najobľúbenejšie jedlo, ale akože dám si rád čokoľvek. Ale azijská kuchyňa je super. No. Takže keď varíš ramen a máš ho uvarený, čo celé dni robíš takto, keď je táto korona kríza a nemáme v podstate hrania a sme doma? No, ako hej. Vyzerá deň no, Sonyho? Deň vyzerá si tak, že stanem na obed. Dozviem sa, dúfam, že prečo stávaš na obed. Ideš aj neskoro spať. Tak ja som mal ten nočný režim ako DJ, ale teraz už sa to pomaličky sa to akože začína dávať do normálu, keď sa to tak dá povedať. Snažím sa vstávať tak medzi 10. a 12. a chcem to samozrejme ešte pod tú 10. dať, aby to bolo vyslovene, že aspoň trochu normálne. No ale tak taký bežný denný režim, proste človek stane, naje sa, prípadne pozrie nejaký film a keď je pekne, tak prechádzka, navarí, naje sa a potom v podstate už. Ale teraz som momentálne a už som v podstate viac menej doma a s priateľkou, čiže riešime viac menej všetko spolu. No a ale naozaj potom neskôr večer, keď si ona lahne, tak ja sa pustím do tej hudby, niekedy už aj v rámci dňa, ale je to tak, že väčšinou keď si lahne, tak ja sa do toho pustím, otvorím program a tie 4-5 hodín si idem svoje. Hej. Potom ja zalahnem a ona stáva. Občas to tak býva. No? Takže si mi odpovedal na ďalšiu pripravenú otázku, že či máš frajerku. Áno, mám. Budú to 2 mesiace teraz, takže... No, takže pomaly často. Takže si zvyká, takže ty si stále udržuješ preto ten režim, aby bola zvyknutá na to, že ty v noci nespíš. Nie, tak ja sa to snažím vyslovene preorientovať na ten bežný denný režim, teda aj kvôli nej. Ale hej, no, zvykáme si na seba. Keď teda skončí táto celá korona kríza a začnú sa teda otvárať nejaké tie kluby, aký je tvoj pocit, alebo aký máš ty na to názor, že ako začnú ľudia chodiť do klubov? Bude to návalové, alebo postupne? Lebo tak peniaze teraz míňame zo všetkých zásob, ktoré máme, alebo úspor. A... Tak ja som si, keď to začínalo, tak som si myslel, že, alebo teda bol som toho názoru, že naozaj keď sa to otvorí, tak ľudia budú jak šialení a vyslovene, že to bude... Je zakázané ovocie kuti najlepšie, že teraz pôjdeme. Že budú tie kluby prepchané a že naozaj tie akcie budú veľmi úspešné. Ale ťažko povedať, bo vždy je tam aj tá stránka toho strachu. To znamená, že neviem to úplne odhadnúť, že nakoľko ten strach tam stále bude a nakoľko to bude vyslovene už na takej úrovni, že tí ľudia proste už budú OK a budú sa chcieť zbaviť. Ak to bude, ak naozaj ten vírus už bude preč, alebo keď ono to záleží v podstate možno aj od toho, že časovo, kedy sa to spustí. Ak sa to spustí možno skôr,
tak niektorí ľudia budú mať ešte rešpekt a proste začne to postupne, ale ak sa to spustí v tú správnu dobu alebo možno prípadne neskôr, ako by sa očakávalo, tak tedy si myslím, že to bude, že budú naozaj vypadávať ľudia z okien klubov. Bodaj by to tak bolo. Teraz sme si nejakú budúcnosť hovorili, ale poďme zase zaspomínať na to, keď tie kluby boli plné a mohlo sa teda hrávať naplno. A také nejaké tvoje hranie, na ktoré nikdy nezabudneš? Alebo niečím výnimočne, možno, že nebolo to ani že plno ľudí, ale malo to takú atmosféru, že... Samozrejme, majú svoje čaro, majú aj veľké aj malé žurky. Ešte ti dám teraz medzi otázku, kde sa ti lepšie hrá? Open air, veľký festival, alebo ten klub, kde je taký tesnejší kontakt s tými ľuďmi? No mne osobne veľké akcie, určite. Akože to je, samozrejme, veľa chalanov hovorí, že naozaj, že menšie priestory, lepšie komunika a tak ďalej. Neviem, akože, neviem, či to niekedy chalani nehovoria len tak. Neviem, mne osobne je to naozaj proste lepšie, keď je to veľký priestor, veľký festival. Naozaj pre mňa sú tie obrovské, či už halovky, alebo openerky majú neskutočné čáro, naozaj veľká produkcia, veľa ľudí a tam sa naozaj cítim veľmi dobre. Väčší zvuk, väčšinou aj kvalitný. Hej, proste to naozaj, tieto akcie si užívam fakt naplno a môžem si tam v podstate dovoliť čokoľvek, takže jednoznačne väčšie akcie. No je nejaká taká tá žúrka? Jaj. Som ti do toho skočil. Hej. No v podstate takto mne, ja si veľmi si pamätám a určite si budem pamätať hranie na Edmany a na Sundance, čo bol minulý rok. Takže zase tie openery. To sú zase tie veľké akcie, ale z tých mám naozaj neskutočné zážitky z týchto akcií, takže tie boli super. A je niektoré také, že prajem si zabudnúť? Keďže tam nejdem, tak možno aj neolutujem a ešte lepšie pre mňa. Možno je jedna firemka, čo som zobral. Nevedel tam si človek uvedomí, že aké to je, keď proste si hostia teda akože, teda majú ten názor, že keď si zaplatili, tak ide všetko zahrať. Áno. No, to bolo, tam som mal vtedy konflikty s viacerými ľuďmi v rámci hudby a nešlo o to, že by som to nejako nezahral, však OK, dá sa. Ale človek proste, keď niečo nemá a tak ďalej a nenechajú ho robiť. Ale taká tá reakcia ľudí, že však my ťa platíme, tak hraj. No, je, to bolo také, že som prakticky takmer ani hrať nemohol, alebo teda väčšinu času, lebo tam stále niekto bol a mi tam hovoril do toho, že ako to má byť. Tak ste si mohli dať jukebox. Tak by to bolo možno aj jednoduchšie. No. To bolo také, že vtedy som rozmýšľal nad tým, že už aby som bol doma. A máš takú žúrku, kde ti ubehol tak čas, že bola najdlhšia tvoja? A možno, že aj kde to bolo? Akože časovo najdlhšie? Áno. Ešte vtedy za tej éry, keď som hrával v kluboch, to znamená, že som nemal tie typické také, že dvojhodinové setiky, tak, alebo že bol taký čas, že sme sa nemenili v kluboch, tak to bolo v trafe, sa hrávalo naozaj dlho. To bolo tak, že od 10. som púšťal mix, ale už o 11. som hral. Mm-hmm. O 11. som musel hrať a hrávalo sa do 6. Mm-hmm. Takže 7 hodinok. Ako nikdy som ja nesom moc znáš za také extrémy, že 8 hodín, 12 hodín, neviem koľko hodín. A niečo také afterkové, že dlho to trvalo? To som asi, neviem, ja moc na afterky akože sa nešpecializujem, ale neviem, akože bolo tak, že na chatách, keď sme hrali, hej, tak sme hrali od nevidím do nevidím. Ale také to, no, to hranie v tom trafe, tá 7 hodinovka. Ide o to, že ja väčšinou, keď hrávam, tak hrávam veľmi rýchle kombinácie, stále niečo a tam sa ten človek je už po hodine, začína byť unavený. Čiže neviem si predstaviť, že by som v takom tempe hral proste. Možno tako 3 hodinky by som možno dal. Takže človek si raz zahrá aj takú akože kľudnejšiu hudbu, napríklad keď hrá nejaký lounge alebo niečo takéto. Ale
Takže si otvorený aj týmto terasovým hraniam, že hej, nie je len taký ten tvoj progresívny big roomový a taký aj tieto typy akcií sa mi páči, aj to hrávam, či už cez leto, alebo momentálne hrávam takto v jednom podniku v Bratislave v Neveštike. A to sa mi napríklad páči. Tam je to o tom, že človek sa až tak nemusí sústrediť, proste to myslím aj jednoduchšie. Ale podľa mňa ja to beriem tak, že nie je tam taký ten feedback od tých ľudí, že tam nie je, tak keď ich mám tam, na tom parkete a viem, že sa mi bavia, je, tak hej, žiadny, ale tak no, to akože je to v pohode, sú to dobré tracky, mi sa to páči. A nie je to niečo, čo je úplne, že je úplne gro z toho, čo mám rád, ale je to super, aj tento typ hudby. A dá sa to zahrať, ale tiež potom človek už po tých, ja neviem, čas mu plyne veľmi pomaly, keď nehrá pre publikum. Keď nás pozerajú nejakí tí začiatoční DJ alebo tí, ktorí by chceli začať, ako bereš ty teraz tých nových začínajúcich DJ a čo by si im odporúčil? Možno čo robia dobre, čo by si chcel aj ty a čo zle? No ja si myslím, že ono v podstate od 2008, keď som v kluboch, to bolo nejakých 6 rokov, kým som vlastne vydal prvé mashup venue, že to bol tiež dosť akože dlhý postup, ale ja si myslím, že to majú momentálne z jednej strany ľahšie tí DJ, z druhej strany ťažšie. Ľahšie to majú v tom, že rýchlejšie prístup k hudbe, v podstate aj k DJingu ako takému stačí im jedna konzolka a idú, hej, pokiaľ majú údobný sluch a pokiaľ to vedia dobre nakombinovať. A problém vidím skôr v tom, že naozaj tým, že to je také jednoduché, tak je tých ľudí veľa a je ťažšie sa presadiť. A pri tom, ako sa vlastne hráva v tých kluboch, tam závisí strašne, je tam strašne veľa faktorov, hej. To znamená, že niekto môže byť fakt dobrý, ale nedostane príležitosť, niekto je zase dostane príležitosť, alebo jednoducho pozná nejakých ľudí a tak ďalej. Čiže, ale osobne si myslím, že aj tak by mal každý stále, lebo toto nie je, je to síce biznis, ale nemal by byť ten biznis vedený naozaj pretlakovo, to znamená, že je to stále niečo a ja to stále tak beriem, že je to niečo, čo ma neskutočne baví a čo stále robím tak, ako to ja cítim. To znamená, že vie sa človek nejakým spôsobom pohybovať a prispôsobovať na tom trhu, ale mal by vždy byť svojský, nemal by naozaj robiť vyslovene cieľovo to, čo momentálne ide, brať to, čo vyslovene všetko robiť naozaj na silu alebo s cieľom tým dostať sa neviem kam, hej. A možno kopírovať niekoho, že byť ten sám sebou. Je lepšie byť originálny podľa mňa, je lepšie naozaj rozmýšľať nad tým, že ako sa to páči tebe a nie ako by sa to páčilo možno tomu, alebo že tento sa mi páči, tak teraz idem presne podľa neho. Samozrejme, inšpirácia tam môže byť, ale stále jednoducho je lepšie byť unikátny. A keď to bude dobre, keď sa to bude ľuďom páčiť, keď to bude zaujímavé, tak si myslím, že sa nakoniec presadí. Hej. Tak aby ti možno začínajúci DJ alebo možno aj tí, ktorí sa už dlho tomu venujú, trošku aj závideli, tak nám prezrať nejaký tvoj najlepší kšeft, ktorý si mal. Najlepší kšeft? Najlepší kšeft bol v trafe, keď som za jednu pesničku dostal tringelt 500 eur. Bol to Slovák alebo turista? To bol nejaký zahraničný, myslím si, že to bol nejaký Anglán. Došli takí vykošielkovaní, objednali si nejaké fľašky. Všetci boli úplne slušní, nič. Potom došiel jeden z nich, taký akože, taký čo tam robil najväčší bordel. Uh-huh. Došiel, že chce zahrať Sydney Samson Riverside. Riverside, motherfucker! A ja, že šok, jasné, pohodka, to je dobrý track, vieš. Tak som mu to zahral a došiel jeho šéf. Tak to hodil peniaze na mixpu, tak hovorím, že tak to bol dobrý deal. Takže asi počkal, kým mu to pustíš. Lebo niektorí sú takí, že dávajú peniaze do práce. No inak, už sa mi stalo, dokonca to som bol s Jordym, že sme nejaké pube v The Clube zahrali track a zahrali sme ho trikrát. Nie, dvakrát. Tretíkrát sme povedali, že ja už proste, že určite nie. Ja som to zahral v jednom remixe, Jordy v druhom. A ona to chcela zase v nejakom inom alebo niečo. A viem, že jej frajer nám tam hodil nejaké prachy za to. A keďže sme jej to nezahrali ten tretíkrát, tak ona si normálne, že vypýtala tie peniaze naspäť. A ja som povedal, že akože ja ťa mám, vieš, proste, tak som jej to akože takto hodil. A
ale akože psycho, no a hlavne išlo o to, že frajer vytiahol peniaze a ona si došla po peniaze naspäť, takže nemyslím si, že to ten frajer videl naspäť. Takže si zarobila. Takže zarobila. Namiesto vás. Čiže to bol top kšeft pre ňu. Tak pravidelne sa stáva, vieš, že vypadáva elektrika, že ti vypadajú USBčka s prehrávačou, občas ty vypadávaš zo stageu. Veľa gin tonikov. Ale stálo sa mi, akože párka, to, to vždy poteší, že vidíš nejakého človeka, ktorý ide na stage a jak ide, a tak zrazu není, vieš. Aha. Že proste, že tam je nejaká diera alebo niečo, bude ten človek akože vypité, alebo ja neviem, natáča, alebo dačo. Aj môjmu kameramanovi sa to stalo, že jednoducho išiel, točil a zrazu nebol. To vždy poteší, no. Povedz nám, či hranie je tvoje živobytie alebo koníček? Že vyslovene si závislí len na príjme z hrania, alebo... No, tak... Robíš to preto, lebo ťa to baví. Samozrejme, všetci to robíme preto, lebo nás to baví, lebo sa to nedá. Bez toho. Odstavaj uši, ty kokos, trošku. No to bolí. Budem jak netopier. Takto, pre mňa je hranie živobytie, čiže ma to normálne živí. A mám síce ešte jeden sekundárny biznis, o ktorom sme sa tu bavili. ale to je vyslovene len na privyrobenie. To znamená, že hranie je naozaj to, čo ma živí. A ako som rád, že je to tak, pretože je to veľmi pekné povolanie. Aj keď momentálne to je veľmi ťažké. Myslím si, že nie som sám, kto nemá momentálne biznis. Tých odvetí je veľmi veľa, ktoré musíme ukončiť. To je hlavne ukončiť. Tí, ktorí ľudia nevidia, či sú to nejakí zvukári, svetliči. Tak. To DJ v podstate ešte je vidieť. Cez kaderníkov, cez strašne veľa malých biznisov nám to chytilo, takže my nesme jediní. Dobre, ďakujem pekne, to bol Johnny the City. Díkyčko. Majte sa krásne. Čaute. Ahojte.